A čaute ľudia, tu je som Kotron a vítam vás u takého tutoriálu, ako si stiahnuť Simpsons Hit and Run. Takže, predom sa ospravedlňujem, že dlhšie nebolo video, ale bol som zachrypnutý, bol som chorý, horúčky som mal. A teraz je to už v pohode. Dobre. No, tiež som ešte trochu chorý, ale no, poďme sa do toho. Takže, otvoríme si váš internetový prehľadač, v našom prípade to je Google. A tento link dám do popisku videa, aby si to môžete takto vyhľadať. Chcete stáhnuť. Instaluje sa to iba 36 minút, takže sa nemusíte vôbec bať. OK. Potom sa vám nainstaluje táto zložka. Tu si vôbec ani nerozklikajte, pretože vám to bude úplne na hovno. Kliknete pravým a dáte extrahovať z D. A potom sa vám otvorí toto. To si rozkliknite. Máte túto zložku. Teda tieto zložky. Potom idete úplne dole a tiež ešte upozorňujem, že ak vám niečo z tohto bude chýbať, no tak vám to proste nepôjde. A tu máte túto aplikáciu, to rozkliknete a hráte. Tu máte ikonu a tak ďalej. A fakt, toto rozkliknite a hráte. To je vážne všetko, čo stačí urobiť. A to by bolo asi všetko z tohto tutoriálu. Ja sa s vami lúčim a čaute.